Ja som stratil malú sestru, Agátku. Som si predstavoval, že budem učiť hrávať ten basketbal chýbami, ale tiež už som na tom tak, že už som nejak tak vyrovnaný s tým. Je dôležité povedať, že vyrovnať sa so stratou neznamená zabudnúť. A to je teda ten taký odkaz, čo by som chcel odovzdať.